Čaute z ďalšieho videa a dneska si skúsime kolobežku z Lidla za 30 €. Takže to bude taký test, že čo dokáže kolobežka za 30 € z Lidla. Takže môžeme ísť na to. Takže skúsime si najprv nejaké triky na nej a skúsime ju, čo sa dá spraviť. Ty kokos, však to trieska jak. Skúsime ešte voľačo. No tak toto teda má zvuk jak riť. To normálne hučí, keď na to dopadnete, jak one. Skúsime si dať ešte nejaké triky. Kokos, na to sa nedá robiť absolútne nič. Na tom absolútne sa nedá jazdiť. To je absolútne hrozné. Však ani 360 sa na to nedá. Skúsime teda tú 360. Sa na to absolútne nedá, že sa nedá ani otočiť s tou kolobežkou. Skúsim to, ale pochybujem, že by sa to dalo na tejto kolobežke. To sa nedá. To je proste taká kolobežka, že proste ono sa to netočí. Takže ono to absolútne. Pozrite sa, jak to hučí, keď to dopadne. Počujete? A toto tam nemá byť. Takže skúsim ešte voľačo dať na tejto kolobežke a no to sa môže. Absolútne. To sa nedá. To sa absolútne na tom nedá nič spraviť. Je taká kolobežka, že na to sa úplne nič nedá. Takže nič. To je absolútne kolobežka. Ty kokos. To sa nedá absolútne, ale že absolútne nič robiť. Teraz skúsime moju kolobežku, ktorú používam akože že táto stála proste 30 € a tá moja, čo mám z špeciálneho obchodu, tak stála 99 €. Teraz porovnáme to s touto a budete počuť ten zvuk, že to je úplne iné. Teraz si zoberieme túto kolobežku, ktorú už mám dlho a je to vlastne freestyleová kolobežka a
A počujte ten zvuk, že je takto, keď hodí. Omaga, padal mobil. No ale počúvajte proste, že že to tak nebuchocá. Vidíte, jaký to má taký, že jemný. Proste, že neručí to tak, jak tá Lidlová. Musíme tiež nejaké triky si dať. Dobre. Bunny Hop si myslím, že to je... Takto. Potom skúsime si dať. Aha. No na tejto to ide aspoň lepšie. Takže ako ste mohli vidieť, tak táto kolobežka od obchodu pre freestyle kolobežky je lepšia za 99 € ako Lidla, ktorá stojí 10 €, či teda 10 €, 30 €, takže ako môžete vidieť, oplatí sa kupovať v nejakých špeciálnych obchodoch. A ja sa s vami lúčim, dávajte odbery a lajky zatiaľ, čus!